ste vlastne aj celoslovenským podpredsedom politickej strany. Či si myslíte, že je to vhodné? Všetko je vhodné, keď je to na dobrú vec. Zasa na druhej strane, neviem, či je to naozaj zastrešené. No a zastrešené to nie je mnou, ja som tu a niektoré médiá ma už dneska oslovili s tým, že som podpredseda OKS, ale táto vec s tým nemá nič spoločného. Možno, že ešte že s tým má spoločného, že tam máme 4 poslancov za OKS, alebo 3 priamo za OKS. Pán Takáč je tu ako občan mesta, tak ako aj my ostatní. No a tí poslanci, ktorí sú v mestskom zastupiteľstve zvolení za OKS, tak všetci boli proti tomu predaju, takže má to súvis aj so stranou OKS trošku, s našou činnosťou v meste. Prispeli aj poslanci nejakí na tento billboard? Prispeli aj poslanci. Aj tí za OKS, hej? Aj. No a ešte chcem povedať, že to nie je posledná iniciatíva, čo sa tejto kauzy týka. Bude to pokračovať podaním žaloby na súd, kde budeme žiadať o zrušenie zmluvy medzi STEFE a mestom. Pretože sme toho názoru všetci, že to bolo hlboko pod cenu predanú a vo veľmi zlom čase. V tomto čase sa nehnuteľnosti nepredávajú a ani podieli v takýchto lukratívnych firmách. Keby sa to bolo predávalo v roku 2008, tak minimálne dvojnásobná cena by bola už len v návrhu. Lenže teraz ten partner mestský využil situáciu, že je tu kríza. No a počas krízy sa veľmi dobre kupujú nehnuteľnosti. Tu máte so všetkými nehnuteľnosťami od bytov cez garáže. Je tam jedno hrubé porušenie zákona, ktoré hovorí, že pri priamom predaji sa môže predávať na základe znaleckého posudku, ktorý nie je starší ako 6 mesiacov. Zákon o majetku obcí, paragraf 9a. A nedodržanie tohto paragrafu mesto stálo, podľa mňa odhadujem, nejakých 200 až 300 tisíc eur, ktoré by boli navýšené pri odhade len nehnuteľnosti, nie len podiel. Koľko ľudí vlastne sa zapojilo do tej finančnej zbierky? Do finančnej zbierky niečo viacej, ako sme tu. Priamo sa do tvorby aj toho textu, aj tej grafiky zapojilo 10 ľudí. A finančne to podporilo možno 15-16, ja teraz neviem. Sú to 2 billboardy, každý v hodnote 120 eur. Boli by sme radi, keby si aj občania tohto mesta všimli tieto billboardy a trošku sa zamysleli na tým, čo sa u nás deje, pretože o tom, kam idú investície, čo sa bude opravovať, čo sa bude predávať, rozhoduje naozaj pár ľudí v tomto meste. A pokiaľ týchto pár ľudí nechce akceptovať vôľu občanov, a napríklad mne sa stalo, tu je pán poslanec Pavlík a povedala som mu verejne, že áno, ja som vás volila a jeho reakcia bola taká, že dokážte mi to, nemusím vám veriť. Je mi ľúto, ale nevieme inak upozorniť na to, čo sa tu deje. A bolo by dobre, keby sa aj oni trošku zamysleli nad tým, ako sa správajú tým, či už voličom alebo občanom. Ja si myslím, že v tom prípade je úplne jedno, či sa ja obraciam na poslanca, či som mu dala hlas alebo nie. Jednoducho, on je tu preto, aby zastupoval a hájil moje záujmy. Neviem, či je záujmy hájil v tomto prípade. Nebolo mi to vysvetlené dodnes. Jelina, pán primátor, mne osobne počas zasadnutia na mestskom zastupiteľstve ohľadom práve predaja tohto podielu aj tých pozemkov povedal, že to tvorí rozpočet, rozpočet tvoríme my občania. A keďže toto má veľký súvis s rozpočtom mesta, tak aj z toho dôvodu sme sa rozhodli takto dať verejne náš názor, že sme nesúhlasili vlastne ani s tým predajom toho podielu za takú cenu, ani s predajom tých pozemkov za odhady z roku 2003 a 2004, keď sme si mysleli, že je to vlastne jedna vec rozporuje so zákonom a druhá vec nám vôbec nevysvetlili svoje, ani jeden z poslancov svoj názor, že prečo sa rozhodli predať. Oni len prišli, odhlasovali, ale ani jeden sa nevyjadil dôvod, že prečo bol rozhodnutý a prečo hlasoval za. To sme sa od žiadneho z nich nedozvedeli. Prečo zavadzate? Prečo zavadzate? 2 roky je to debata.
čo ste povedali? Čo ste nám povedali? Prečo nehovoríte o rozpočte mesta, že čo ostatné rozpočte naplňuje? Prečo stále len svoje a nechcete to? Ten rozpočet tu máte na krku aj vy. Keď som chcel vidieť od neho variantu B rozpočtu, ktorý som sa pýtal na mestskom zastupiteľstve, povedal mi, že takú variantu majú, v prípade, že by sa tento podiel aj pozemky nepredali. Večer som mu napísal mail, aby mi ho zaslal, som ho požiadal o zaslanie. Bolo mi odpovedané, že nemajú ho v elektronickej podobe, ale že mi je ochotný ho osobne vysvetliť. Prijal som jeho pozvanie, prišiel som, preberali sme to a ja sám som mu v rozpočte mesta našiel okolo 700 000 eur, ktoré by sa dali ušetriť. Z toho potom bolo, mali ste neformálne stretnutie, potom ste schvaľovali rozpočet, ale nejak som nevidel, že by tie položky boli. Slečna, či pani, ktorá stojí vedľa vás, keď som vás volal, že poďte si sadovne sa rozprávať, tak ste nemali čas. No nemala som pani čas. Pani Balne, no tak potom akože buďte trošku objektívnejšia, dobre? A nielen stále vyprávajte svoje veci, to čo vám vyhovuje. Nie, vy ste hystericky kričali, že vy máte svedomie čisté. Teraz čo ste nervózni? Nevyzerá, že ste prišiel som sem a kedykoľvek sa vám pozriem do očí. Aj keď tvrdíte, že ste ma volili, aj keď stále to môžeš spochybniť. Nemáte ma to. To môžeš spochybniť kľudne, ale niekto ťa volil, nie? Jasne. No. Ale prečo to mám spochybniť? Ale toto nemá byť postoj poslanca. Ja by som ťa požiadal povedať tu 2-3 argumenty, prečo to muselo byť predať. Práve, nehnevajte sa. Vy obhajujete poslanca. Chcem vedieť, počuť argumenty. Žijeme v normálnom právnom štáte? No. Čiže... Tak poslanec není ústavná povinnosť, ani ústavný nárok občana, že musíš byť poslanec. Čak nemusíš byť poslanec. Odstup. Keď nás nechceš zastupovať, tak odstup. Ja teba zastupujem. Jasné. Každého občana. Čo sme tu a boli sme v tvojom voľnom obvode, tak sme ťa volili. Existuje spoločenská zmluva, ktorá niečo vás volí. Že sa nemusí predávať podiel Tekoru. To je druhá vec, či sa nemusí. No. Ale existuje. A čo ste urobili preto, aby sa tá spoločenská zmluva zmenila? Nič. Jednoducho z tej spoločenskej zmluvy vyplýva, že nemáš to komu predať. To je všetko. Tam mi povieš, že čo sme mali na to nerozpočet. Keď tam je 75 miliónov. Oslovili ste ich oficiálne, že chcete zmeniť spoločenskú zmluvu? Ukáž mi ten dokument, kde ste ich oslovili. No Stefe. Pod so mnou môžeme ísť. Hoci kedy. Ukáž mi ten dokument, kde mám chodiť, do Banskej Bystrice? Napríklad. A na čo tam ja mám chodiť? Ja chcem, aby ste mi upravili chodníky. A nie, aby ste mi predávali pod cenu. Práve preto sme to predali. No som zvedavý, koľko z tohto bude opravených chodníkov. Vy ste mali pristúpiť na tvrdé opatrenia. Prvé, čo malo byť po voľbách, tak... Na to, aby sa dali prijať opatrenia, treba dvoch, nielen poslancov. Ja mám informácie, že ty si šéfom 9 poslancov, ktorí ťa poslúchajú na slovo. Jasne. Prečo to nezariadiš? Ja som taká ovečka, jak ty to púšam. O čom rozprávaš? No tak voláme to ľudovo, že K9, a kto šéfuje K9? Povedz mi, že čo sa môže v meste stať bez vôle K9? Čo chceš, aby deti hrali hokej, aby fotbal, aby tu existovalo divadlo? Z čoho? Pán poslanec, z čoho chcete naplniť rozpočet na budúci rok? Predáte mestské lesy? Napríklad, výborne. Všetko rozpredajú, všetko už nemajú čo. A všetky podielové dane a všetko ide len na udržiavanie ľudí a pracovníkov mestského úradu. Keby ste boli trvali na tom, aby sa urobila dražba verejná, tak by som bol zvedavý, aká cena by vyskočila za pozemky, za nehnuteľnosti aj za podiel. Prečo nikto z vás nepristúpil na to, aby sa vypísala dražba alebo súťaž? To nie je protizákonné, za to, že je zmluve, že to nesmiete predať, ešte nikde nie je napísané, aby ste si nezistili cenu. Ale spoločenská zmluva nehovorí o pozemkoch. Spoločenská zmluva hovorí o tom, že máte jediného kupca. A ten, ktorý užíva, ktorý má budovu, áno, na pozemku má prednostné právo. A ako ste prišli k tej cene, za ktorú ste ju predali? Ako? To bol prvý návrh, ku ktorému ste pristúpili. Nič ste netlačili na stepe. Na to, aby si mohol robiť obchod, potrebuješ mať reálneho partnera, ktorý niečo zaplatí. No. Taký bol len jeden a ten nechcel dať viac. Lebo ste sa nesnažili o druhého. Ja osobne by som si bol vybavil možno úver alebo skupina ľudí, aby sme to kúpili drahšie. 10-krát si sa snažil dostať niekde, nikde si sa nedostal. Takýmto spôsobom si kompenzuješ. Čo zase toto má spoločného s týmto, že ste predali pod cenu? To je presne to. Môžeš kandidovať, príď a budeš rozhodovať.
to je všetko. My sme boli legálne zvolení, no. A legitímne sme akože rozhodli. Tak a my legálne zase protestujeme proti vášmu rozhodnutiu. To je všetko, ja to rešpektujem. Ale chcel by som počuť argumenty, lebo na tom, na tej schôdzi alebo mestskom zastupiteľstve nepadol ani jeden argument. Keď dva roky niečo riešiš, tak nemôžem posledný zastupiteľstve. Prečo? Tam boli občania, ktorí sa ťa pýtali, prečo vám to bránilo argumentovať? Tých mestských lesov? Prosím vás pekne, to je vaša téma. Tak lebo vaša to, téma, toto ste riešili dva roky, tak predpokladám, že aj to potom nepredáte na svoj. O tom vôbec nebola reč, tak o čom to spravať? Ja som sa vás teraz pýtal, si povedali, že áno. Tak, dobre, okej. Okay. Vôbec o tom není reč. No ale môže byť. Môže, môže. Ja začal som debatu, tak som sa vás opýtal. Môže byť. Ja si myslím, že to nie je len o tejto jednej záležitosti, to, že sme sa takto rozhodli a toto sme urobili. Chceli sme upozorniť na to, že nie sme spokojní s tým, čo sa deje v mestskom zastupiteľstve. Jednoducho si myslíme, že sú veci, ktoré by sa mohli riešiť aj inak. A nie len táto jedna, ale už dlhodobo. Myslím si, že dlhodobo sa nehľadali nejaké iné riešenie. Hľadali sa? Dva roky sa predávali, keď sa vidíte sa. Ale okrem predajov. Keď chcete vyškrtať mestský úrad, tak ušetríte 5 miliónov korún. Alebo 10. Netvrdím, že to nie je peniaze. Samozrejme, len na to treba vola od primátora. My ako zázor, ako poslanci nemáme dostať na mestský úrad. Máme dostať jedinú zvalenú čísla rozpočtu. Tam je koniec. Ale pán primátor sa vyjadril, že to ste predali vy poslanci, nie on. Áno. To je najlepšie povedať. Posledná akcia bývalého mestského zastupiteľstva bol jedna z posledných akcií predaj okresného úradu alebo budovy bývalého okresného úradu. Tá budova by sa možno o 2-3 roky predala za dvoj, možno trojnásobnú cenu. To ste tiež predali pod cenu. Proti takýmto obchodom sme my. Aby ste predávali všetok majetok pod cenu a chodníky a cesty nám ostávali takto, strechy, škôlok, nemáte peniaze a teraz predáte za takúto cenu, čo vám nevydá ani na mzdy. Zobrali ste 1,5 miliónový úver. Prečo ste ho odsúhlasili? Však to je protizákonný tiež. Ten sa mal vrátiť do konca roku 2010. Kedy ho mienite vrátiť? A na to nevr... A z čoho? Z takýchto predajov pod cenu. A ešte by som vás chcela poprosiť, aby ste prestali občanov vydierať argumentami, za čo budú hrať deti fotbal a hokej. Vy nemáte deti? Mám deti a všetky krúžky im platím. Keď im prestanete platiť a prestanete bez toho prispievať, tak nebudú mať deti práve. To nie je pravda. To vôbec nie je pravda a prestante ľudí s týmto vydierať. Lebo no, každý je... jeden, kto má dieťa a dá ho na nejaký zaujímavý alebo športový krúžok, každý jeden poctivo prispieva. Či to je basketbal, či to je hokej, futbal, sambet, to je jedno. Takže tieto argumenty, prosím, už nechajte tak. Pán poslanec, povedali ste, že nie sú upravené cesty, chodníky. Chcem sa opýtať, v roku 2010 december ste sa zúčastnili tej večeri za 2010 eur? To prišla faktúra na mestský úrad? A to vám chutilo? Ďakujem. Nejaký volebný program máš, čo si, s čím si šiel do volieb, lebo ja som nevidel. Ty si mi ho napísal pred 12 roky. A tým istým, hej? Áno, 12 roky. Takže prečo si hlasoval hneď pri prvom zasadnutí na radnicu za rozhadzovanie peňazí na vítanie nejakého prezidenta? Na čo my vôbec nepotrebujeme nejakého prezidenta a vítať ho nejakými slávnostnými obedmi? My potrebujeme opraviť chodníky a naše deti, aby mohli športovať. To potrebujeme. My to nepotrebujeme Gašparoviča každú chvíľu krmiť. Prečo si hlasoval tak? Nemyslím si, že Gašparoviča budeme krmiť. Prvé hlasovanie, prvé vaše hlasovanie bolo o rozhadzovaní. Jedna sa o 11 000 eur. To je málo. 11 000 eur? Ihrisko pre deti? Prvé hlasovanie je hneď sklamanie veľké. A hlavne z teba. No lebo ste rozhadzovali peniaze, naše peniaze, na veci, ktoré my nechceme. Zaplatiť, keď tu prišiel. On ich mal nakrmiť. Nie, že daj dačo, ale to sú takéto položky a keď to na konci roka zrátame, tak zistíme, že nám vonkomínom uletelo plno peňazí, ktoré sme mohli využiť inak. Chcete mi povedať, že tu neexistuje jeden baník, že tu neexistuje banická rodina, pre ktorú to bude čest? Vás to nezaujíma možno, že ste nemali nikdy. Celé mesto, však Rožňava je banické mesto. Práve, že sa milíte, máme námestie banikov, nikoho ja to nezaujíma. Ja som z banickej rodiny, ale nemyslím si, že baníci sú ľudia, ktorí si potrpia na to, aby sa niekde hostili za peniaze daňových poplatníkov napríklad. Nepotrpia si na to, ja viem veľmi dobre, lebo ja som z banickej rodiny.
A to sú skromní ľudia a čestní a poctiví pracovníci. Ktoré za to môže, že by si to viacej vážili, že sa tu také niečo akože udeje. Že si niekto úctí aj na miesto, ktoré žiaľ za ľudia. Nie, ja si myslím, že pokiaľ nemám čo do hrnca, tak nebudem robiť hostinu a variť obed pre celú ulicu. Lebo jednoducho nezostanem v hanbe, že čo teraz v tom hrnci bude.